som Marek Mucha, som kňazom rímskokatolíckej cirkvi. Takže manželství pro všechny, ano nebo ne? Určite som presvedčený o tom, že každý človek má právo, aj každý človek si môže nájsť vzťahy a myslím si, že je dôležité, aby každý mal možnosť uzavrieť nejakú formu svojho partnerstva alebo životného stavu. Myslím si, že to je taký nejaký základný rozmer. Podľa mňa to je stabilizuje spoločnosť. Keď ľudia majú možnosť uzavrieť, teda v tom našom náboženskom svete alebo v tom cirkevnom svete tomu nazývajú manželstvo, ale v akomkoľvek inom prostredí a v iných vzťahoch to môžeme nazývať nejako partnerstvo alebo tak. Teda ja som presvedčený o tom, že majú mať každý človek právo uzatvoriť formu nejakého vzťahu. Podľa mňa to je veľmi dobré aj preto, lebo môžu vytvárať také stabilnejšie zväzky a to je podľa mňa pre spoločnosť veľmi dôležité. Stabilita vzťahov. To znamená stejnopohlavní partnerství? Určite áno, určite áno. Myslím si, že ľudia, ktorí sú aj homosexuálne orientovaní alebo majú inú formu orientácie, tak majú mať možnosť uzavrieť teda partnerstvo. Samozrejme, že v tom našom cirkevnom prostredí, alebo my môžeme uzatvárať iba teda tie heterosexuálne manželstvá, ale máme tu možnosť aspoň ponúknuť ľuďom, ktorí majú inú sexuálnu orientáciu alebo iný životný príbeh, tak máme možnosť im poskytnúť požehnanie a takéto sprevádzanie. Jak vnímáš současnou pozici queer lidí na Slovensku? Je mi to akože smutné povedať, aj ťažké povedať, ale určite zažívajú strach, majú obavy, necítia také bezpečie v tomto našom slovenskom prostredí. Táto téma, aj títo ľudia sú mnohokrát označovaní alebo sú zdrojom rôznych posmeškov alebo vtipov alebo už akýchkoľvek takých verbálnych útokov, tak si myslím, že naozaj potrebujú zakúšať také ďaleko väčšie prijatie a pochopenie. Naozaj myslím si, že Slovensko v tomto musí prejsť takú veľkú cestu od nejakých posudzujúcich slov ani len že slov, ale aj taký akože že giest alebo výsmechu prejsť k prijaťu. A je potom pochopiteľné, že keď toto zažívajú takíto ľudia, tak potom majú strach, necítia sa bezpečí, necítia také ako prijatie. A jaká je pozice queer lidí ve vaší církvi, případně konkrétně třeba ve vašem sboru? Aj toto je také veľký priestor, kde cirkev alebo teda naše spoločenstva musíme na tom ešte pracovať. Sú to témy, ktoré neotvárame a pritom sa čudujem, že mali by to byť práve témy, ktoré máme otvárať. Myslím si, že aj toto je taký priestor, kde trošku vstupujeme do toho, že túto tému otvárame, chceme o nej rozprávať, chceme hovoriť o tom, že aj medzi kňazmi, medzi našimi veriacimi ľuďmi v našich spoločenstvách sú ľudia, ktorí majú takýto životný príbeh a rovnako ich sprevádzame, slúžime im, rovnako oni potrebujú byť tí, ktorí v tom spoločenstve zažívajú prijatie, ale je to opäť cesta, ktorú musíme ešte urobiť, teda prejsť ňou. Čiže aj naše spoločenstva sa potrebujú akože ešte formovať veľmi. To znamená, že ta situace v současné chvíli je jaká? V súčasnej chvíli je to téma, o ktorej sa v podstate skoro vôbec nerozpráva v našich kruhoch. Aj keď, by som povedal, teraz s pápežom Františkom sa do týchto tém začalo ďaleko viacej rozprávať, aj začalo sa o mnoho viacej teda komunikovať, ale je to naozaj, že to sú len také, že svetlé nejaké body, kde niekto ponúkne nejaký pohľad na takýto životný príbeh alebo ponúkne nejakú
myšlienku alebo postoj, hlavne tak akože neposudzujúci postoj. My sme stále zvyknutí na ľudí pozerať cez nejakú prízmu nejakého sexuálneho správania alebo podobne, ako keby možno táto oblasť bola pre nás taká najpodstatnejšia, taká morálka v tejto oblasti, a pritom sú iné ďalšie a dôležitejšie témy alebo dôležitejšie hodnoty, ako ja neviem, slušnosť, dobré slovo, alebo neviem, rešpektovanie súkromia a tak ďalej. A to sa nám zdá ako keby nie až taká vážna téma, ako proste, ja neviem, to, akým spôsobom niekto žije svoj životný, intimný príbeh. A jak vnímáte učení své církve? Čo sa týka učenia cirkvi, nie momentálne je takým prorokom tejto doby alebo takým človekom, ktorý aj rozširuje tie horizonty, je práve pápež František. On je pre mňa pastierom, ktorý neustále zdôrazňuje to, že aké je dôležité neposudzovať, ako je dôležité zmeniť taký uhol pohľadu, že človek je viacej ako len jeho, ja neviem, sexualita. Človek je ďaleko komplexnejší tvor, Božie stvorenie, ktorý zaslúži rešpekt, ktorý zaslúži úctu, ktorý zaslúži súcit, blízkosť, nežnosť. A že v tomto ja ho vnímam ako človeka, ktorý posúva aj tú náuku cirkvi, že vôbec už len otvára tie témy, už to je veľká vec. A pre náuku cirkvi tá diskusia, alebo teda nejaký ten priestor komunikácie je úplne že akože fundamentálny. Je homosexualita hřích? Asi viacej ako od nejakej morálky, alebo od nejakého hľadenia na človeka, čo je hriech a čo nie je hriech, čo je dobré a čo nie je zlé. Ja viacej vidím tie možnosti toho dobra, ktoré sú v človekovi. Všetci sme ľudia hriešní, všetci potrebujeme odpustenie. Každý človek na tomto svete potrebuje zažívať prijatie. Ale skôr, ako by som pozeral na niekoho ako na nejakého hriešnika, tak v prvom rade na neho pozerám ako na nádherné Božie stvorenie, vzácneho človeka s príbehom, ktorý pracuje, ktorý platí dane, ktorý formuje, ktorý vyučuje, vedecky pôsobí, v umení sa rozvíja a tak ďalej. Ako pozerať na neho iba akože, či jeho konanie, jeho život je hriešný alebo nie je hriešný. Ak homosexualitu vnímame teda homosexualitu ako nejakú orientáciu, tak kto z nás si mohol vybrať, akú má orientáciu? Vy, ja. To je proste nejakým spôsobom dané a nemá nič spoločné s hriechom. Jaký je váš postoj k léčbě homosexuality? Asi aj toto je taký, že zmena, ktorá nastala, že aj ten vedecký pokrok nejako prispel k tomu, že sa chápe už toto ako nejako cesta. Myslím si, že ľudia, ktorí majú ťažkosť s prijatím nejakej vlastnej orientácie, ktorú majú, tak potrebujú zažívať prijatie, potrebujú zažívať nejaké sprevádzanie. Možno, že niekedy to je aj priestor na nejakú terapiu so seba prijatím, ale na nejakú teda zmenu tej orientácie, tak neviem, asi nie som to psychologom, ktorý by vedel teda alebo psychiatrom alebo psychologom, ktorý by vedel teraz povedať, že či niekto potrebuje terapiu alebo nepotrebuje terapiu. Ja si myslím, že v prvom rade je to, a to je jedna z veľkých víziev asi ľudského života, je, že potrebuje prijať svoj životný príbeh, dokonca aj tie limity, ktoré sú nám dané, akceptovať ich.
akceptovať svoje telo, akceptovať svoju rodinu, akceptovať spoločnosť, svet, akceptovať svoju orientáciu, akceptovať mnohé veci. Sú veci, s ktorými sa dá nejakým spôsobom teda, že pracovať alebo zmeniť, ale sú veci, ktoré sú nám dané a tie sú aj takými limitami nášho života. A je to v poriadku žiť aj v limitoch. Takže je homosexualita nemoc? Nie, to by som nepovedal. To by som si nedovolil tvrdiť. Myslím si, že je to realita. Že je tu prítomná, bola tu prítomná a aj bude tu prítomná. Možno, že to môže byť aj taká charizma. Nová charizma. Možno aj v cirkvi. Pretože aj v našich radoch, aj v našich spoločenstvách máme ľudí, ktorí majú homosexuálnu orientáciu. Možno o tom ani nevieme. A napriek tomu sú obrovským darom. Obrovskou príležitosťou. Vidia iným spôsobom svet, ľudí môžu iným spôsobom tvoriť. A to si myslím, že je taká nová výzva. Jak byste se zachoval, kdyby vás stejnopohlavní pár požádal o svátostné manželství? V prvom rade by som cítil asi, že poctený, že ma osloví niekto s takouto túžbou. Určite by som si prial viesť rozhovory, alebo teda, že sprevádzať takýchto ľudí, alebo že byť im na blízku. Samozrejme, čo sa týka sviatosti manželstva, o tom nerozhodujem ja, ale o tom rozhodujú nejaké právne normy, ktorých sa ja pohybujem, aj ako človek, ktorý zastupuje teda, že je tu cirkev, ale zároveň aj teda, že štát, lebo my sme teda viazaní nejakým zákonom, ktorý je teda nejakou štátnou, aj štátnou inštitúciou, ale určite, keby ma poprosili o požehnanie, keby ma prosili o sprevádzanie, keby ma prosili o nejakú blízkosť aj zo strany cirkvi aj v takomto životnom príbehu, tak by som bol možno, že aj dojatý. Proč podle vás některým lidem tolik vadí LGBT témata? Asi je to strach z neznámeho. Asi je to strach z niečoho, čo im bolo predstavované ako nejaký strašiak, majú z toho obavy, a majú predsudky. A pritom opäť poviem to isté, čo som povedal, že môžu to byť ľudia, ktorí sú vedľa nich, môžu to byť ich priatelia, môžu to byť ich známi, ktorí žijú v manželstve a napriek tomu môžu mať inú sexuálnu orientáciu. Môžu to byť ľudia, ktorí sú učiteľmi alebo neviem, kýmkoľvek. A že až keď tomuto človekovi, ktorý má iný životný príbeh, a nepoviem, že to je homosexuál, alebo že to je lesba, alebo niekto iný, alebo iný človek, až keď mu dáme meno, až keď mu dáme životný príbeh, jeho rodinu, až keď si ho zrazu postavíme vedľa seba, tak zrazu by sa v nás malo niečo udiať a niečo zmeniť. V prvom rade sme ľudia. V prvom rade tu sme ako tí, ktorí vytvárame komunitu, sme ľudia, ktorí môžeme niečo tvoriť, môže pre tú spoločnosť byť nejak prínosom a až potom niekde tam je nejaká orientácia alebo, ja neviem, nejaké správanie. Jak vnímáte postoje politických představitelů na Slovensku směrem ke queer lidem? No tak to je smutné. Tak to je zlé. To je niečo, čo si zaslúži hlas aj možno, že zo strany cirkevných predstaviteľov. Také správanie je nevhodné. Aj napriek tomu, že je verejným tajomstvom, že má aj prezidenta, ktorý má homosexuálnu orientáciu alebo teda životný príbeh so svojím partnerom,
napriek tomu, že na vrchole politiky je aj takýto človek, napriek tomu máme medzi politikmi ľudí, ktorí sa hrozným spôsobom vyjadrujú, ponižujú alebo znevažujú takýchto ľudí. Je mi to ľúto. Co byste řekl mladému člověku, hledajícím svoji identitu, kdyby si za vámi přišel pro radu do kostela nebo ke zpovědi, taky jak s takovými lidmi mluvit, nebo co o tom slyšet? Asi by som v prvom rade mu vyjadril vďačnosť a teda prijatie takémuto človekovi, ktorý príde s takýmto príbehom a nájde v sebe tú odvahu a nájde tú dôveru ku mne, že s takouto osobnou vecou ju chce komunikovať. Takže určite by som v prvom rade ponúkol mu pozorné ucho, ponúkol by som mu nejaký bezpečný priestor, ponúkol by som mu prijatie a neodsudzovanie, aby v podstate zakúšal takýto bezpečný priestor. Myslím si, že toto je jedna z dôležitých vecí, aby ľudia s takýmto životným príbehom mohli rozprávať o čomkoľvek a necítili sa nejako akože teraz neviem, posudzovaní, alebo neviem, nejako odsudzovaní, alebo moralizovaní, alebo niečo podobné. Co ohrožuje tradiční rodinu? V prvom rade asi už neviem, čo je to tradičná rodina. Neviem, tento koncept je ako koncept, o ktorom sa stále rozpráva, ale ja neviem, čo je tradičná rodina dnes, kedy máme v rodinách chýbajúcu komunikáciu, máme rozvody, máme otcov, ktorí nie sú prítomní v rodinách, máme množstvo problémov, ktoré sa nachádza rodina. Ja si myslím, že to je nejaký koncept, ktorý akože neexistuje. Hej. Každá rodina je originálna a so svojimi proste nejakými problémami. Každá rodina musí niečo riešiť a s niečím sa proste vysporiadavať. Niekedy to môže byť, ja neviem, choré dieťa, alebo ja neviem, manžel, ktorý ja neviem, odíde, alebo nájde si iný vzťah. Tých problémov je veľmi veľa. To, čo ohrozuje, ja si osobne myslím aj to, čo počúvam, tak to, čo veľmi, veľmi vytvára problémy v rodinách, tak to je nedostatočná komunikácia, nepochopenie toho druhého, nepýtanie sa na potreby. A to teda súvisí s tou komunikáciou, že jeden z takých rozmerov, že tá komunikácia, to si myslím, že je veľký problém. Ale to neohrozuje iba tradičnú rodinu, alebo neviem, teda takéto niečo, ale to všeobecne ohrozuje vzťahy. Jsou queer lidé stvoření k obrazu Božímu? Jednoznačne sú stvorení na Boží obraz. Každý človek je stvorený na Boží obraz. Som presvedčený o tom, že Boh je ten, ktorý nás prekvapí, ktorý nás stále prekvapuje. Mhm. Jaké je místo queer lidí v řádu Božího stvoření? Ja si myslím, že majú dôležité poslanie a že majú výnimočnú úlohu. A je to také zaujímavé, ale podľa mňa oni v nás majú niečo zmeniť. Oni majú zmeniť nejaký náš postoj. Ako keby naozaj, že zmeniť ten uhol pohľadu na človeka. A to je podľa mňa akože veľká úloha. Alebo to je veľká výzva. A co specificky transgender lidé? Rovnako aj tu si myslím, že sú to ľudia, ktorí zažívajú, možno to by oni vedeli lepšie povedať, že všetko zažívajú.
A ja mám taký pocit, alebo mám taký dojem, že mnohým veciam ani nerozumieme. Ani ja tomu nerozumiem. A asi väčších vecí rozumiem. A nie som tu preto, aby som bol nejakým, akože teraz nejakým mudrákom alebo niečo podobné. Ale chcel by som tak akože možno vyjadriť takú úctu k tomu tajomnému príbehu, ktorý majú aj oni. Alebo aj taký obdiv, že ich máme. Já se na ně ptám specificky, protože mám pocit, a vnímám to tady v české společnosti, ale mám pocit, že to je i na Slovensku a vlastně i jinde ve světě, že sílí takové tendence LGBT bez toho T, nebo že mnoho lidí třeba už je schopno nějak přijmout nebo zpracovat, že teda jsou mezi námi homosexuálně orientovaní lidé, ale transgender to už je moc. Tak to spíš tak dávám jako do úvahy, jestli nevím, třeba něco podobného taky vnímáte, nebo vlastně proto se na to ptám, vlastně vnímáte transgender lidi. Asi nemáme veľa možností sa stretávať práve s takýmito ľuďmi, ktorí majú takýto príbeh. Tých stretnutí bolo iba niekoľko. A až keď máme pred sebou človeka z mäsa a kostí, ktorý žije takýto príbeh, tak tam sa nám skôr ako keby zatvárajú ústa. Ja by som zvolil práve skôr možno ten príbeh. Hľadanie, sprevádzanie, počúvanie. Ako dávať nejaké ako ľahké teraz nejaké formulácie alebo odpovede. Když jsem tenhle projekt točil v České republice, tak pro mě nebyl problém sehnat 50 farářů, kdybych na to měl víc času, tak v podstatě komunikoval jsem se 100 faráři. Nepochybuji o tom, že kdybych na to měl třeba 2 roky, tak jich seženu i více. A na Slovensku se tomu věnuju už pár měsíců a je pro mě problém sehnat těch 20. Čím to je? Ten rozdíl. Asi takou atmosférou, ktorá je u nás na Slovensku vytvorená a živená. Vytvorená a živená. Asi aj v cirkvi. Niekedy tí najväčší kritici alebo najväčší kritici týchto tém majú sami problémy s vlastnou nejakou sexuálnou orientáciou alebo niečo podobné. Ale podľa mňa spokojom treba pokračovať a netreba sa znechucovať. Túto tému treba otvárať a ďakujem, že do nej vstupuješ. Kdo to vytváří, tuto atmosféru, nebo říkal si, že je přeživovaná, tak kdo ji přeživuje? Podľa mňa ju živí taký ľudský strach. Živí ich aj také možno, že nejaké vlastné projektovanie svojho temného sveta na niekoho druhého. Byl Ježíš gay? To nevieme povedať. Rovnako ako neviem povedať, či bol heterosexuál. Podľa mňa miloval človeka. A to je veľká vec. Miloval človeka. A podľa mňa toto je základný postoj voči druhému. Že on proste miloval človeka. A to by som si prijal aj ja byť práve takým ako on. Milovať človeka. Pokud bys mohl v současné společenské diskuzi přidat nebo ubrat nějakou emoci, tak jaká by to byla? Asi by som zobral takú, že verbálnu agresiu. A pridal by som viacej počúvania, viacej súcitu. Máš ve svém blízkém okolí queer člověka? Áno. Blízká se na lepší časy? Mám nádej, že sa aj s pápežom Františkom niečo mení, niečo sa pohne. Mám nádej a snívam o takom svete, že by sme nevnímali druhého človeka ako vlastné ohrozenie a už vôbec nie jeho orientáciu alebo nejaký originálny jeho životný príbeh.
takomto svete snívam. Chceš ještě něco dodat? Prostor pro cokoliv, co bys chtěl případně ještě říct? Možno by som chcel povedať aj za naše komunity, alebo aj, neviem, v prvom rade za seba a že ak zažili niekedy ľudia, ktorí majú iný životný príbeh, zažívali v cirkvi, alebo zažívajú v cirkvi nejaké odmietanie, alebo proste nejakú posudzovanie, alebo nejakú krivdu, alebo zneužívanie, alebo čokoľvek. Že mi to je naozaj ľúto. A že by asi bolo potrebné povedať, že prepáčte, alebo vďaka za vašu cestu, vytrvalosť a rovnako aj také povzbudenie možno pre našich ľudí, aby sme sa nebáli, aby sme boli cirkvou inkluzívnou, o ktorej hovorí pápež František, nie exkluzívnou, ktorá vylučuje, ale ktorá príjma. To sú všetko moje sny. Tak moc děkuju. Ďakujem.